Ako malému chlapcovi mu učarili zápalky, známky, nožíky. Počase prišiel na to, že taký zberateľ, akým bol pán Štefan Peteja z Bardejova, bol každý druhý chlapec a tak podľahol zberateľskej vášni vo forme šlabikárov. V roku 88, keď som robil na mestskom úrade, išla moja známa do Ameriky. Hovorím, Marienka, dones mi jeden šlabikár z Ameriky. Donesla mi, nie taký jak náš, ale proste z Ameriky. No a začal som zbierať. Denne vypisuje listy, aby svoju zbierku šlabikárov doplnil o nové kusy. Oslovuje známych i neznámych. Listy od neho smerujú na veľvyslanectvá štátov, ale aj na slovenské zastupiteľstvá v zahraničí. Výsledok je slabý. Z Talianska mi poslal vtedajší veľvyslanec 25 šlabikárov, ale každý je iný. V taliančine samozrejme, lebo tam má každá škola toľko. Mám známych ešte za vojny, u mojej svokry býval jeden partizán z Kazane, to je ešte z Moskvy 400 kilometrov a hovorím, či by mi nemohol zabezpečiť. No poslal mi rusky, ale po rozpade Sovietskeho zväzu som zistil, že v Rusku je 10 štátov. Ukrajina, Bielorusko, Kyrgyzsko, ja neviem, hore, Estonsko, Lotyšsko, Litva. Mám všetkých. Z Európy už nemám jedine Lichtenštajnsko. V jeho zbierke sú najviac zastúpené slovenské šlabikáre, ale pozoruhodné sú aj učebnice pre prváčikov z rôznych kútov sveta. Unikátnymi kúskami sú šlabikáre, ktoré prekonali už kus času. Výstava je obohatená aj o šarišský šlabikár z roku 1919. Najstarší je to ten šlabikár z Česka. Je to z roku 1547. Získal som ho z jedného muzea v Čechách. A najstarší šlabikár je táto prvá čítanka z roku 1896, myslím. Čo ma zase teší, je šlabikár písaný v šarištine. Pretože naši dedovia, možno, že aj váš dedo, chceli, aby šariština bol spisovný jazyk. Prečo? Lebo tam nie je tvrdé i. Štefan Peteja zbiera aj šlabikáre pre nevidiacich. Nezabudol však ani na učebné pomôcky, akými sú napríklad počítadlá, ceruzy, písanky, pravítka, glóbusy a tiež zariadenie interiéru triedy z 30. až 50. rokov 20. storočia. Prvý šlabikár pre nevidiacich mám práve z Levoči. Tu je na tej škole pre nevidiacich pani Jakobovičová, autorka týchto šlabikárov. Tak mi poslala samozrejme 4. 3 sú také abeceda, 4. je čítanka. Oslovili sme pána Peteju kvôli tomu, že je vlastníkom aj šlabikárov pre nevidiacich v brajlovskom písme, takže vlastne jeden celý stôl na tejto výstave patrí práve šlabikárom pre nevidiacich. Máme tu kúsky zaujímavé, najstaršie exempláre, ktoré patria nášmu múzeu. Šlabikár z roku 1912 v českom jazyku. Potom je to prvý slovenský šlabikár, prvé krôčky z roku 1948. Takže naozaj prvý šlabikár a máme tu novšie vydania, ktoré nám zapožičala Slovenská knižnica pre nevidiacich Mateja Hrebendu v Levoči. Pán Štefan Peteja ani po rokoch vo svojej záľube neprestal a tak nečudo, že sa o ňom píše aj v Slovenskej knihe rekordov. Ako jediný Slovák sa môže pochváliť takouto bohatou zbierkou. Je zrejme jediný, kto má doma šlabikáre z 3 storočí a z 2/3 sveta. Zaujímavú výstavu si môžete pozrieť v Múzeu špeciálneho školstva až do 14. októbra.